Vianoce sa míňajú. 6. januára bude sviatok Zjavenia Pána, ľudovo nazývaný Tri krále. Podľa tejto tradície sa traja králi volali Gašpar, Melichar a Baltazár. Matej, musíš ísť na jarmok. Ten trojkráľový v meste býva iba raz do roka. Keď na ňom naše hrnce nepredáš, inokedy iba ťažko. Potrebujem peniaze. Chcem nový vlniak a kožuch. A už aj sa ber, aby si na jarmok neprišiel neskoro. Bola tuhá, treskúca zima. Matej sa brodil po kolená v snehu. V tom sa nečakane strhla fujavica. Zaviala Mateja pod bralo, kde vyčerpaný dlho spal. Kto ste? Chodíme po svete. Odmenujeme dobrých a zlých trestáme. A mne by ste nepomohli. Tuho som zaspal. Už je po jarmoku. Nekúpili by ste môj tovar. Nesmiem sa ukázať žene na oči bez peňazí. Odkúpim od teba všetko, čo nesieš. Iba povedz cenu. Zaplatíme ti kráľovsky. Tu máš tento džbán. Môžeš z neho vysypať každý deň 3 dukáty. Musíš ich však tak využiť, aby si pomohol nielen sebe, ale aj druhým. Iba neprezrať, od koho si dostal tento krčach. Kde si bol tak dlho? Veľmi som sa o teba starela. A máš peniaze? Ukáž, čo si priniesol. Kto ti dal ten džbán? Povedz, muž môj. Nepoviem, to nesmiem prezradiť. Mám čarovné korenie. To ti rozviaže jazyk. Tu máš tento čajíček. Nože si ho vypí, zohreješ sa. Tam pod bralom traja pocestní mi dali tento čarovný krčach. Rok rýchle plynul a priblížil sa trojkráľový jarmok. Mal by si vyrobiť čo najviac nádob. Vieš, že potrebujem peniaze. Na jarmok sa teraz vyberiem ja. Naisto za riad dostanem viac, ako tebe dali. A keď prišiel trojkráľový večer, Mariena sa náhlila pod bralo, kde sa pred rokom ukázali mužovi zvláštni traja pocestní. A tí naozaj prišli. Kde ste kto? Pomôžte mi, zablúdila som. Odkiaľ ideš? Čo chceš? Mám pekný hlinený riad. Nekúpite ho? Ale mali by ste mi za ne lepšie zaplatiť, ako tomu hrnčiarovi pred rokom. Hej, ten hrnčiar bol tvoj muž.
On dostal krčach s peniazmi. Ale mali ste z neho dávať peniaze aj chudobným. Túto tvoju chamtivosť si dobre zapamätáš. Maťo! Maťo! Pomoc! Kde si? Pre pána Jana, čo sa stalo? Matej, hýbaj ku mne, ratuj ma! Vďaka Bohu, že sa ti nič nestalo. Mariana sa Matejovi so všetkým priznala a ten jej odpustil. Slúbili si, že odteraz už budú žiť v pravde a spravodlivosti. Odteraz sa musíme deliť s peniazmi zo zázračného džbánu aj s chudobnými. Veď tak si to želali aj tí traja pocestní, tí traja králi. Šťastie, zdravie, vinšovať vám, šťastie, zdravie, dlhé roky, zďaleka sú naše kroky, zďaleka sú naše kroky, výgazdí na výgazdičku, dajte, že nám potrošičku. Dodnes pretrváva spomienka na troch kráľov, ktorí sa išli do Betléma pokloniť Ježiškovi. I napriek tomu, že boli kráľmi, boli skromní a verili v spravodlivosť a pravdu, ktorá zachráni svet od zlého.